Vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Mám pre vás nové video. Takúto spoločenskú hru volá sa Screwball Scramble a je určená pre deti od 5 rokov, pre 1 až 4 hráčov. Ja sa budem hrať asi dnes sama. Vyrobila to spoločnosť Tommy a na prvý pohľad nevidím, o čo sa jedná. A tu dolu je obrázok. Vyzerá to ako taká kuločková dráha. Treba vystreliť tú loptičku a tá prechádza rôznymi prekážkami. No a predpokladám, že ten, kto to zvládne, ten vyhrá hru. Pozrieme sa spolu do krabice. Wow, to je jeden veľký diel. Nič tu netreba skladať. Celá táto dráha je hotová. Zmontovaná. Máme tu guličky. Kde to začína? Nie som si úplne istá, ako sa to hrá. Ale vyzerá to pekne. Niekde dáme guličku a začneme hru. A tieto gombíky, keď stláčam, budú asi pohybovať tú loptičku. Toto sa krúti. Všetko sa to hýbe. To bude asi zamerané na šikovnosť. Asi na to budem potrebovať aj nejaký čas. No a musíte byť každopádne lepší ako spoluhráči, aby ste vyhrali. Lebo tu sú takéto hodinky, tie sa natiahnu. Stlačíme štart a potom bude prebiehať čas a bude ubiehať. A kto to zvládne, stlačí stop. No a potom môže zasa ďalší. Potom si asi porovnajú tie časy. Určite je to súťaž medzi spoluhráčmi aj o ten lepší čas. No a treba vedieť, ktorý gombík robí ktorú vec, ktorý mechanizmus ovplyvňuje. Asi to nebude až také jednoduché, ako to možno vyzeralo na krabici. Treba sa naučiť, čo robí. Toto tu sa hýbe, táto plošina sa hýbe, toto sa ináč hýbe, aha, tieto klieštiky, no nejde to úplne za radom, takže určite ťažké vôbec zistiť, čo kam ide. No dobre, vložím guličku, radšej som si nezapla teraz hodinky, iba to vyskúšame, tak toto budem stlačať, oh. Tak. Nie je to také jednoduché. Toto sa... Aha, magnet preniesie loptičku sem. Opa, op, nie. To som použila nesprávne tlačidlo. Začnem znova. Tak, teraz to vydvi. Ojojoj. Guličku mám späť. Tak, teraz je v magnete. Musím si to tu správne nastaviť. Tak, z túto plošinku musím ovládať. Vybalancujem to. A kulička nesmie spadnúť, samozrejme. Trošku sa bojím, aby mi nevypadla znova. To tam by mala ísť. Na druhej strane by vypadla z hry. Ááá. Presne to som myslela. Takže tu by mala ísť. A teraz... Aha, takto. Tak. A čo teraz... To je ťažké. Hop, dobre, máme ju tam. Teraz tu ju vtesnám. Je to labirint riadny. Stále neviem, odkiaľ gulička vyjde. A musím tým pohybovať. A
je správne? Asi nie. Je to fakt super ťažké. Teraz ju mám, aha, správne, super. Čím ju teraz dostanem? To nie. A toto tu vzadu mi ju prenesie sem. Ops. Tak. A teraz... Teraz... Už je to skoro za nami. Ešte toto. Á. Tak keď zazvoní tento zvonček, mala by som aj vypnúť stopky. No ale nebolo to jednoduché. Vidíte, koľko mi to trvalo. Ešte vyskúšam. Určite sa to... Môže človek hrať aj sám, minimálne kým sa to naučí ako tréning. No a potom zasa vyzvať aj ostatných na hru. Je to fakt zaujímavé. Rôzne prekážky, naozaj niektoré sú veľmi ťažké. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o hre Screwball Scramble. Palček hore, ak sa vám páči. No a ak máte chuť, pozrite si aj ďalšie videá a prihláste sa na odber. Ahojte.